Ten sa v živote nestratí. Čiže basketbal, volejbal, futbal, vždy bol proste klasa. Dobrý deň sa povie. Vy mi tu nerobte nervy. Ja sa v tom chlapovi normálne vidím. To som ja za mladá. Ale pravdu má. Netreba mu robiť nervy. Poďte, ani si otázku. Rozmnožovať sa zústava stavovcov. Ne, piču si robím šturovci. To je moja 62. maturita, toto? Toto fakt neviem. Toto to nevieš, Robo. Ty drž piču, dobre? Julia, drž piču. Julka. Patríš medzi obľúbených študentov, ale naozaj drž piču. Julia, kto sa ťa pýta? Prepáč, Robko. Sústreď sa na to, ti pomôžem. A už som spomínala, že koľka je to moja maturita? Dobrý deň, pani komisia. Pani komisia, áno. Tak ja si ťahám, dobre? Vieš čo, až večer okolo 16. bude môcť. Pádové otázky. To vieš? Julia, to vieš? Nehovorá toto Juliu vôbec. Nominatív, genitív, dátív, akuzatív, Čo sa klepeme? Nebudeš si prvé písmo, ktoré tam... Poradiť? Drahá, veď to by nás stalo prácu. Tak ona chce pomáhať. A instrumentál, moja zlatá. Dnes nepôjdeš domov s kým? S čím? So spravenou maturitou. Áno. Tak to bolo dobré. Mám tu kvety ešte To je kto? Skôr to je jeho otec. To je veľvážený človek. Áno. Také všimné. A vie, čo sa patrí. Pádové otázky. Podstatné mená to sú? Ja si myslím, že povedal. Určite áno. Jediné podstatné meno je meno vášho otca.